Máme tu zaujímavé vajíčko. Tu je normálne. A tu je nenormálne. Neviete, čo sa stalo teraz. Bola som druhýkrát zbierať a vyšlo mi, že máme že je 1386 vajíčok. A máme 1282 sliepok, či tak nejak. Ako zistíme, koľko je ozaj vajec? Predpotriedím, spočítam a vyjde výsledok. Som zvedavá, koľko ich v skutočnosti bude. Neviem, prečo som na seba neprepla kameru. Už predtým, ako som natáčala predtým toto video, že nechápem, že proste, že 1280 voláčo sliepok máme a 1386 vajíčok vyšlo. Že za dneska. Aj predtým som rozmýšľala, či náhodou nebolo dvakrát 10, no 10 týchto paliet, 10 týchto paliet a ešte tých 170, ale proste 30, 60, 90, 120, 150, no 5 paliet a volačo. Takže uvidíme. Ešte by mali byť nejaké vajíčka, lebo toľko nemôže byť, že 1086. 1000 to zvykne byť. Včera bolo 1024. V strome čvirikajú. Niečo čviriká. A je ich veľa. Neviem, aké sú to vtáčence. Plakla, že oni tu budú celý čas medzi týmito onými a to len keď sa krmí. No! A vy tu čo robíte? Čo tu robíte? Ke máš horúce ústa vnútri. No nie je to až také horúce, no ale... Ňuňatka, no. To isté musia pozerať moji diváci. No. Ja.
až do večer vás pustia. Alebo ja neviem, keď tam máte aj slamu, aj... Och, senom tam máte aj vodu. No. Tak ja neviem, čo to má byť. Ani voda. No. Jaj, ocko len o vás rozprával dvoch, že dali do tohto. No. Mici, mici. No, mici, mici, no. No, no, mici, mici. Ahojte. No, čau. Čaute. Te sa hľadce zone. No, čo ty? Čo, čo? Niekto vstával. Niekto vstával, no. O no. Mumáčik, mumáčik. Toto som ešte nevidela. Takéto niečo. Že by to tu... Že si jeden druhému gulky cmúľali, tak to som už videla. No, prasiatka veľké ako svet. Jako svet. No. Ha, co to robia? Co to robia? No ešte. Pome. Blázníme sa! Nebudeme sa blázniť. Samaj. No, ešte sa predvádzaj. Ešte sa predvádzaj, moje. Ešte sa predvádzaj. Áno, áno. Áno. Zaujímavé, zaujímavé, kopce nevidno. Aj tam je hmla, oblaky, či čo sú to.